Verejné osvetlenie na hornom konci Handlovej má počas nepriaznivého počasia časté výpadky. Keď je veľmi zlé počasie a sú časté výpadky, poviem príklad, piatok nám začne zle počasie, veľmi fúka a trvá to celý víkend, tak viac menej je aj zbytočné tam chodiť, pretože keď príde chlap na hodí, istíš, tak do 10 minút je znova vyhodený. Čiže bohužiaľ v tomto prípade sa dosť čaká na uklúnenie počasia. Na niektorých miestach nie je dôvodom výpadku osvetlenia len silný vietor. Po obliadke, ktorú sme vykonali pred časom sme zistili, že veľa krovín na stromov zarasta priamo do elektrického vedenia, ktoré pri špatnom počasí a, už aj pri miernom vetre v podstate potom skratuje to vedenie a vyhádzuje, vypína nám verejné osvetlenie v tejto lokalite. Na ďalšiu obhliadku koncom minulého týždňa zavolal riaditeľ bytového podniku aj zamestnanca Mestského úradu, ktorý má na starosti životné prostredie. V podstate tento pracovník vytýči postup, ako sa bude postupovať, to znamená, náletové kroviny sa môžu vypíliť, ale čo sa týka nejakých stromov, tak tam už treba odborný zásah a odborné posúdenie, ako sa tie stromy môžu ošetriť, či sa môžu vypíliť, alebo sa len opília. Výsledkom obhliadky je, že žiadnu drevinu nebude potrebné vypíliť. V najkritickejších, približne desiatich úsekoch, však budú musieť pristúpiť k opíleniu náletových drevín a konárov, ktoré zasahujú do elektrického vedenia.